dávno monitorovaný, ja neviem, samozrejme. Ale ak je to tak, a ak to nie je rozhodnutie súdu, tak samozrejme je nelegálny, viete, to je to. Že ak, ak niekto monitoruje váš pohyb cez mobil a nemá teda, myslím, súdne nariadenie, tak samozrejme je to nelegálne. No a teraz samozrejme my sa bavíme o tom, že tento zákon, ktorý bol prijatý, vlastne to zlegalizoval. Že teraz to môžu robiť teda bez toho, aby mali súdne rozhodnutie. O to je vlastne podstata toho nového zákona. Ak som ja dobre tomu zákonu porozumel. No, ten zákon je práve o tom, že si nebudú musieť pýtať povolenie súdu. Tak, poveď áno, tak. Že teraz už není potrebné tomu, aby monitorovali pohyb ľudí cez mobil, súdne rozhodnutie. Teraz tento zákon to umožňuje, nie? O tom to je. Áno. No, a teraz ja vám chcem povedať, vieť, že naozaj si viem celkom reálne predstaviť, že ten tlak na to monitorovanie tých ľudí je tu samozrejme bude obrovský. Že tá akoby poptávka, ako hovoria Češi, potom, aby sme vedeli, kde ľudia sa pohybujú, ako rozmýšľajú, aké majú záujmy, aké majú záľuby. To všetko samozrejme sa využije vo sfére reklamy a samozrejme marketingu a ja neviem čoho všetkého. A samozrejme aj nejakej kontroly a bezpečnosti a čo ja viem čoho všetko, diskreditácie. Na veľa vecí sa to dá použiť. A teraz toto všetko, keď si človek uvedomí, tak vytvára to v ňom pocit bezmocnosti, viete? Že čo aj tak ja môžem s touto štátnou alebo mašinériou, alebo s touto mašinériou týchto obrovských globálnych sietí a ja neviem, korporácií, čo s tým aj tak ja, obyčajný jeden mravček, jedno zrniečko zo tých 7 miliard ľudí môžem urobiť. No a tu vám chcem povedať to kresťanské riešenie, viete? Ježiš povedal, že stojte v slobode, ktorou nás Kristus oslobodil. A keď Ježiš toto slovo povedal, tak sa so svojimi židovskými protivníkmi alebo oponentami sa bavil o pravde. Že čo je pravda? A Ježiš vlastne im hovorí, ak stojíte v pravde, tak ste skutočne slobodní. A viete, toto je čosi, čo je pre mňa nesmierne dôležité. Že keď mám Krista vo svojom živote, tak som proste slobodný. Dobre, môžem byť monitorovaný, môžu o mne vedieť, kde sa pohybujem, môžu poznať moje názory, ktoré aj tak nechcem skrývať, aj tak ich nechcem tajiť, ale keď proste mám svoju vieru, mám svoje presvedčenie, tak som proste slobodný. A ja teraz nechcem povedať, že je pre mňa ľahostajné, aké totalitné zákony sa tu prijímajú. To vôbec nie. Ale tá duchovná sloboda tu mi, a to chcem teda ľuďom povedať, že duchovnú slobodu vám nikto zobrať nemôže. To, že nám vadí tento zákon, tak to, a že budem proti tomu, aby takýto zákon bol trvalo v platnosti, to je pre mňa rovina mojej občianskej zodpovednosti, ktorú mám ako občan tohto štátu, ako ten, ktorý mám rád svoju krajinu, svoj národ, aby sme naozaj si zachovali aj v tej občianskej, kultúrnej a spoločenskej rovine čo najväčšiu mieru slobody. Tak samozrejme, že za to budem bojovať. Ale viete, moju slobodu, ktorú ja mám, ktorú mi Boh dal, tak tu mi aj tak už nikto nevezme. No, tak takéto vyznanie som chcel trošku povedať, aby sme